A za chwilę pójdę na normalnie. Tvojim krásnym okrúhlým narodeninám. Trojnulovým. Čiže nula. Ty sa narodil. To je malé a jedna väčšia. Ty sa narodil teraz, dobre, beriem na vedomie. Aby ste boli spolu šťastní, aby sa podarilo. Hlavne pre teba, Juko, zdravie, zdravie. Počuješ? Dávaj. Kúpim ti časopis. Taký pozitívny, aby si bol. Dal nám hlas. Nech sa ti páči. Ja ti to budem odkladať. A tvoja manželka počúvala. Ona počúva, ja nepočujem. A ja zase nevidím. Nie viac. Nevieš, že sa budeš. Máme tam, pozeráme to Inho, prajem, Rín, okruh Rína. Mne sa stále tam doteraz nemám to pozerať úžas. To je taká celá Deduško môj milovaný, všetko najlepšie tvoje 80 narodeninám. Veľa šťastia, zdravia. Nie, neboj sa, lebo ja budem mať za chvíľu vás, tak budem dobre spolu. Ďakujem ti za všetko, čo si pre mňa urobil. Od toho samého takého rada čo aj neozývajú. Je to všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si sa mal dobre, aby ti zdravie aj mozog, vieš, a pozdravuje ťa Jiro a Link. Že všetko najlepšie ti prajem. No, jak sa ona volajú? Viem si ťa ľúbiť tvoju dceru celých 50 rokov. Teraz ja pýko. Môžem byť na tvojom bočku. Teší buďte Boha. Ešte aspoň povedzte, Čínsky kalendár. Vzájomný hlavný. Treba ja som nič nezačal. okno do góra, Jirka ešte tam teraz som nedávno pozerala, Ale zdravia, šťastia, do tej 20 trošku lepšie kolena, trošku lepší sluch a ten nervy nechti ostať. To sa ti Jedu vo všetko najlepšie. Ja som išla,
To jedno. To už se není tvoje. Musím ju držať dole. Coś tu będzie? Zajmijcie mnie. Jeszcze was zobierem dwóch. Tak, troszkę za dwóch. Dobra. Ja by som sa chcela všetkým, ktorí ste tu, veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas, aby ste oslávili také významné výročie, ktorému sa detkovi podarilo dožiť. Aj neviem, ako to mám povedať, možno mám trému. Ale všetci sme radi a všetci sme pyšní na neho. Posledný týždeň som začala rozmýšľať o tom, že ako ten čas rýchlo beží. Veď len nedávno, bolo to pred 55 rokmi, som stretla štíhleho mládenca, tmavovlasého, a dneska mám strieborného deduška. Ale roky prežité boli krásne, vychovali sme 3 deti, o jedno sme prišli, ale náhrada prišla. Nevesta čakateľka, nevesta krásna mladá a zať, ktorý 3 krásne vnúčatá doviedol do našej rodiny. Za to všetko som vďačná aj mužovi Divkovi, lebo sa staral o rodinu riadne, venoval sa deťom, mali sme krásne manželstvo, užili sme si, aj problémy boli, ale všetko zachránila láska. Porozumenie, empatia, ktorá ešte aj dodnes z neho vyžaruje, to by mohli povedať aj jeho súrodenci, ktorým sa vždy venoval, vždy na nich myslel a myslí na nich aj dodnes. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz, že ste prišli. Chcela by som mu popriať veľa zdravia,
aby ešte dožil 5-6 rokov, aby aj na moju 80-ku si vedel spomínať. No, a ešte možno nejdeme si vypiť, aby som niekoho nepredbehla, ak by mal nejaké slovko, bola by som vďačná. Ešte raz ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Ja v prvom rade by som chcel poďakovať, ale začnem od Adama, rodičom, súrodencom. Niektorí ešte žijú, ale už biedne. Ja som mal to šťastie, že som relatívne zdravý, takže môžem tu s vami sa tešiť. A táto veľká rodina, tak ako sme my mali, ako teraz to zostalo, to je dar Boží. To sa nedá nahradiť niečím. Proste je ti mrcha, s niekým z rodiny sa stretneš, poteší ťa, pochopí, alebo aj nabrízga, čo to za hlúposti rozpráva, že to je nepodstatné. Podstatné je niečo iné, napraví ťa. Takže toto by som tak z tej histórie. No a vám všetkým ďakujem, že kedykoľvek sa na koho obrátim, nemusím prosiť, len poviem, že by som a je mi to splnené. Takže nemôžem viac si prijať ako to, že mám takúto dobrú sešlosť tu, a že som sa zdravý dožil. No, to nie je možné, i keď som párkrát už bol na lopate, no ale nie je strážny fungovanie. Takže to je pre mňa memento, že už si mám dávať trocha pozor, už neloziť na strechu, už to je také, svojím spôsobom ešte v Lani som komín čistil. No, takže to, potom samozrejme vykričanie všetkých dookola, no, divia sa, že zle počuje. No, tak to sa nedá. To treba odfiltrovať a nepočúvať. No. Takže tak, toto je tým mojím, som povedal, fyzickým chybám alebo nedostatkom. No ale nakoniec nebudem veľa rečniť. Ďakujem vám všetkým ešte raz, že ste prišli, že ste si spomenuli, teda našli čas, nie spomenuli, našli čas a mohol som sa vystískať s toľkými krásnymi ženami. Ďakujem. Ešte niekto? Veľmi malinko, lebo už nám to tu sa roztápa. Ešte raz vám chcem, drahí rodičia, poďakovať za to, že môžem byť súčasťou tejto súdržnej rodiny. A aj vám všetkým, čo ste tu prítomní, bratrankovia, sesternice, partneri. Naozaj tie naše stretnutia už také zriedkavé, vždy si máme čo povedať. Vždy, keď sa jeden na druhého obrátime, tak si pomôžeme. A za to asi môžu tí naši rodičia a možno stará Katerka, ktorá to takto vychovala, že si pomáhame navzájom celé roky. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. To nie alkohol, hej? Takže poviem to tak vulgárne, zodvihneme sa, nerečneme. Neserme sa, vidíme. Po Slovensku. Zdravie. Zdravie. Hej, dobre.
čau. Čokoľvek, deti máš. Čo tam chodí, teda si povedať. Káva, víno, kopola. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Ale fotku musí niekto urobiť, lebo... Interview až potom. Potom rozoberáme taký.
Normálne taký holandský